Jarko, kde máš auto? Šofér Avie vchádzal do mesta, keď sa pred ňu z vedľajšej cesty vyrútil vodič osobného auta. Škoda Octavia skončila na trávniku, ale nákladné vozidlo narazilo rovno do stĺpu verejného osvetlenia. Vodič zelenej Avie, aby sa vyhol nejakej také vážnejšej zrážke, takto stočil, nepodarilo sa mu ako vyhnúť sa tomu úplne a nabúral do tohto stĺpa. V osobnom aute sedeli dvaja mladí ľudia, z nehody vyviazli s ľahšími zraneniami. Šoféra z nákladiaku museli hasiči vystrihnúť. Pacient bol zakresený nohami a celé to bolo na stĺpiku, celé to auto, to znamená, že bol tam sťažený prístup a museli sa použiť techniky. Ja to už doriešim. Dobre, ale to sa aby Dobre. Teraz to ešte jak tak vyzerá, ale keď to bolo na tom stĺpe nalepené, tak to bolo strašné. Hrozne to vyzeralo. Ale je to hrozné, to je určite. Lebo však vlastne v meste ešte je len 50-ka rýchlosť a také volačo. Vinník nehody skončil s ľahšími zraneniami. Šoféra Avie previezli na anesteziologicko-resuscitačné oddelenie v Nových Zámkoch.